dobrý deň. Máme tu ňufku a ona vám chce predpovedať noviny. Pani ňufka, aké bude zajtra počasie v Českej republike? No prosím vás, akože ja vám tu mám prekladať noviny a ja tu som iba tak v týchto novinách. Pozrite sa z okna. Ja tu teraz iba takto chillujem. No, takže pozrite sa prosím vás radšej z okna. Jo, ja tu som na modu, aby si ma ľudia fotili v týchto novinách, viete? Ja tu nejsou, ako ja tu nemyslím v zlom. Ja tu som na niečo zlé a škodím, ale akože povedala som vám, aké bude počasie, pozrite sa z okna, prosím vás, vážení dámy a páni. Prosím. Ma, prosím vás, pozrite sa z okna, napríklad je krásny večer a počasie, je sneživé. Pani ňufka, gratulujeme vám. Konečne ste s nám povedali, aké bude počasie na Mijave, ale my chceme vidieť v Českej republike. Prosím vás byť na Slovensku, v Českej republike. Chodí sa pozrieť do Českej republiky a kúknite sa z okna. Čo vám poviem. Proste, ja som najlepšia tá, ktorá predpovedá na videí. Také, určite o toto videjko kamočka, tak ja som ho tak rýchlo natočila. No. Proste je rýchle. Rýchle proste. No tak kamočka ma on požiadala, ja ho natočila. No a